Vitajte. Dnes vás zoberiem na fascinujúcu cestu po hlavnom meste Slovenska, Bratislave. Toto mesto plné histórie, kultúry a nádherných výhľadov má množstvo tajomstiev, ktoré čakajú na svoje objavenie. Poďte so mnou a objavte top 10 zaujímavostí, ktoré robia Bratislavu tak jedinečnou. Bratislavský hrad. Začneme s ikonickým symbolom mesta, Bratislavským hradom. Tento nádherný hrad sa týči nad Dunajom a ponúka úchvatné výhľady na mesto. Vedeli ste, že hrad prešiel mnohými rekonštrukciami od svojho vzniku v 10. storočí. Dnes je domovom Slovenského národného múzea a ponúka rôzne výstavy a expozície, ktoré mapujú bohatú históriu Slovenska. Staré mesto. Staré mesto Bratislavy je plné úzkych uličiek, historických budov a živých kaviarní. Prechádzka po tomto historickom centre vás prenesie do minulosti a umožní vám objaviť jedinečné kúzlo mesta. Okrem nádherných budov tu nájdete aj množstvo zaujímavých soch a pamätníkov, ktoré prispievajú k atmosfére mesta. Most Slovenského národného povstania. Most Slovenského národného povstania, známy aj ako UFO most, je jedným z najzaujímavejších mostov na svete. Svojím futuristickým dizajnom a reštauráciou s panoramatickým výhľadom na vrchu je skutočným lákadlom pre návštevníkov. Oplatí sa navštíviť reštauráciu na vrchole, kde si môžete vychutnať jedlo s výhľadom na celé mesto. Hlavné námestie. Hlavné námestie je srdcom starého mesta a miestom, kde sa konajú mnohé kultúrne podujatia a trhy. Jeho dominantou je starobilá radnica a historické domy s krásnymi fasádami. V zimných mesiacoch tu nájdete tradičné vianočné trhy, kde si môžete vychutnať miestne špeciality a zakúpiť si remeselné výrobky. Michalská brána. Michalská brána je jediná zachovaná brána z mestských hradieb a symbol stredovekej Bratislavy. Vedie k jednej z najživších ulíc plných obchodov, reštaurácií a barov. Na vrchole brány sa nachádza väža, z ktorej je krásny výhľad na mesto. Devínsky hrad. Devínsky hrad sa nachádza na sútoku riek Dunaja a Moravy a je jedným z najdôležitejších archeologických miest v krajine. Ponúka nádherný výhľad na okolitú krajinu a historický význam, ktorý sa datuje až do antiky. Vedeli ste, že hrad bol svedkom mnohých dôležitých historických udalostí a bojov? Slavín. Slavín je pamätník sovietským vojakom, ktorí padli pri oslobodzovaní Bratislavy v druhej svetovej vojne. Tento pamätník ponúka tichú atmosféru a krásne výhľady na mesto. Je to ideálne miesto na meditáciu a zamyslenie sa nad históriou a obetami vojny. Primaciálny palác. Primaciálny palác je nádherný neoklasicistický palác, ktorý slúžil ako sídlo arcibiskupov. Dnes je domovom unikátnej zbierky tapisérií a historických artefaktov. Jeho nádherné interiéry sú často miestom významných kultúrnych a spoločenských udalostí. Botanická záhrada. Botanická záhrada Univerzity Komenského je oáza zelene v srdci mesta. Ponúka širokú škálu rastlín a kvetov, čo z nej robí ideálne miesto na oddych a relaxáciu. Návšteva záhrady je skvelým spôsobom, ako uniknúť ruchu mesta a užiť si pokojnú atmosféru. Eurovea. Eurovea je moderný nákupný a zábavný komplex na brehu Dunaja. Je to skvelé miesto na nákupy, kávu s výhľadom na rieku alebo prechádzku po promenáde. V komplexe nájdete množstvo obchodov, reštaurácií a kaviarní, ako aj kino a ďalšie zábavné aktivity. To bolo mojich top 10 zaujímavostí o Bratislave. Dúfame, že vás toto video inšpirovalo k návšteve a objaveniu krás tohto úžasného mesta. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odoberať môj kanál.